Začína sa vianočný Fun Life. Vaši moderátori Adela a Saifa. Dámy a páni, vážení priatelia, počúvate Fan Rádio. Ako jediné predvianočné rádio máme dokonale vianočnú náladu už teraz, deň pred. Áno, my sme predvianočné rádio teraz veľmi intenzívne a Fan Rádio vám prináša také Fun Life koncerty, ktoré vlastne sa tak stupňujú a vrcholí to dnes, lebo no ešte zajtra musíme nejaké darčeky zohnať, ale inak je už všetko, lebo keď tu máte v štúdiu IMT Smile, tak to znamená, že Vianoce už sú. Že už je vymalované, skrátka. Sledujete aj YouTube kanál nášho jedinečného Fan Rádia, tak vítajte. A vy, čo nás počúvate, teraz netrpezlivo čakáte na prvú pesničku od IMT Smile. Som zvedavý, máš nejaký súkromný tip? Mám, ale je tak súkromný, ale až tak hlboko súkromný, že nechcem o ňom hovoriť. Ale určite zaznie aj vianočná pesnička a určite sa porozprávame trošku s IMT Smile, ale len tak trošku, lebo toto je hlavne koncert. Tak, servuste, užívajte, nič nepýtajte a vianocujte s Fan Rádiom. Tu je Fan Life a IMT Smile. Sa o mňa, bude ti dobré, svet bude krásny a nebo modré. Opri sa o mňa, zabudneš na to, že občas býva na cestách plato. Opri sa o mňa, bude ti dobré, svet bude krásny. Черно
tma s bielým svetlom, ticho sa s lukom stretlo, lesklý lak s matným lakom, anarchia zákon. Budúcnosť minulosti a pokoj ukrytý v zlosti, otázka s odpoveďou. Stále počúvate a stále pozeráte Fun Life, vianočný koncert aj na našich fanrádiovských YouTuboch. Hostíme skupinu IMT Smile, začínajúca kapela z východu, ale naozaj sa snažia absolútne parádne. Dali sme im šancu. Trošku neviem, či sa netlačia v tomto štúdiu, lebo nemáme úplne najväčšie štúdio, ale zvládajú to super. Ivan, vitaj, teda teraz budeš hovoriť za celú kapelu, servus. Vítajte. Vítajte na našom koncerte. Neviem, že či sa zatiaľ sme sa chytili ako publikum, je nás asi 7. Robíme, čo môžeme. Hrali ste niekedy pre takýto počet ľudí? Ale hej. Ale hrali sme aj takú akciu. Asi aj niečo také. Inak teba by asi potešilo, keby sme si zobrali odvedla chlebičky a počas toho ešte jedli, nie? Že to by bolo, že dokonale už úplne. Prečo myslíš? Skúsime príde. Nie. Nie, ale ako hrali sme všeličo za tých zo pár rokov nášho pôsobenia, takže aj také akcie, kde bolo naozaj veľmi málo ľudí a bolo to také zaujímavé. No ale teraz je to podľa mňa celkom sa teším z toho potlesku, ktorý konečne počujem po nejakej dobe, keď dohrám pieseň. Je to komorné, to si treba podľa mňa užívať. A tie Vianoce inak špeciálne podľa mňa pre všetkých z nás, aj našich poslucháčov, budú trošku také, že zaujímavejšie vzhľadom na ten komplikovaný rok 2020, preto si to veľmi užívame to, že vás tu môžeme mať a nadýchame sa trošku koncertnej hudby, lebo toho nám chýbalo. No jasné, a keď si bol pred asi týždňom vo Fan Rádio 30, tak tam sme ti oznámili tú dôležitú zväzť, že IMT Smile je najúspešnejšia kapela v histórii Fan Rádia. Ako sa vám odvtedy žije s touto informáciou? Že či sa niečo zmenilo, lebo neviem, či nie si namyslenejší trošku.
Je to veľmi prekvapujúca informácia, že vlastne takto úspešne. Ale už sme sa vlastne aj v tom rozhore bavili, že možno to aj preto, že vlastne tak skoro sme už začali a že máme ten náskok oproti ostatným kapelám, že už vlastne v roku 96 sme prišli vo Fan Rádiu s piesňou, ktorá sa volá Nepoznám. No, nechcem nič hovoriť, Habera je trošku starší, bol tu dlhšie a nemá... A usťahoval sa do Prahy. No, vidíš, tak no. Preto asi sme zanevreli na jeho tvorbu. A odtiaľ sa už ťažko púšťa hudba. Tak, odtiaľ to úplne ani nejde. No. Ešte Mekyho to sa dá, ale... Tiež poťažmo, hej. Ostaňme pri vás. Neviem, ako sa, do akej miery, teraz nechceme z vás ťahať nejaké na silu emócie, ale tešíte z toho, že hráte v tomto období nejaký koncert, aj keď pre takéto ledabole publikum, ale veľmi vďačné. Je to super pocit. Našťastie sme jedna z tých šťastnejších kapiel, ktorá mala možnosť zahrať viac tých koncertov a vlastne... každý jeden koncert je pre nás taká oslava toho, že to je vlastne potvrdenie toho, čo robíme a to je vlastne potvrdenie toho zmyslu pre nás, že na tom koncerte, aspoň pre mňa, to úplne vždy, aj keď sú nejaké pochybnosti alebo niečo, hocičo počas tých rokov, tak vždy na tých koncertov vlastne mám to potvrdenie pre seba, že áno, to je ten môj svet, to je to, čo chcem robiť. Takže je super hrať a je super, že môžeme hrať aj vo Fan Rádiu naživo, celý koncert a že nielen my, ale že tu bolo viacej koncertov. Je to skvelá informácia pre všetkých muzikantov. Tešíme sa napriek tomu, že máš vytrvalo počas týchto dvoch pesniček zatvorené oči. Takže... v sebe, vo svojom svete. Áno, a ja sa niekedy teším, lebo texty viem na 80%, a keby sa na mňa pozrel Ivan vtedy, keď neviem text, by to mala strašný stres. Ale my máme inak, prepáč, z toho takú radosť, že máme deň pred Vianocami a ja som aj rodine povedala, že toho roku im nedávam žiadne darčeky, nech si zapnú Fan Life večer pred a že to im odmoderujem a že to je darček vlastne. Tak. Skvelé, a to je aj darček pre všetkých vás. Pokračujeme nejakou tiež opäť známou piesňou? Alebo neznámou. Ideme do nejakých šuplíkových záležitostí. Mal som pripravené niečo, ale už keď sme sa bavili o tom, o tých úspešných piesňach vo Fan Rádiu, tak mám pocit, že tam najúspešnejšia je pieseň Nepoznám. Áno, a ideme to? Tak ja si myslím, že neviem, ešte sa spýtam chlapcov, že či máme, Mario, správny nástroj máš na pesničku? Okay, to som si nebol istý. Takže... Naladený saxofón. Ok, tak môžeme si, môže, nie, lebo používa raz jeden, raz druhý, takže áno, je to tento. Toto je... A ideme si zahrať pieseň, ktorá sa volá Nepoznám. V podstate náš prvý oficiálny single, s ktorým sme sa aj vlastne prvýkrát predstavili vo Fan Rádiu v roku 96. My sa z toho veľmi tešíme, takže vy počúvate Fan Life koncert, taký veľmi, veľmi najpredvianočnejší z IMT Smile. Ozdobené pri výstupe na ne.
patí. Dám ti to, za čo sa neplatí. Dám ti to, čo ti sľúbil, ten čo bol tu pred domu, všetko, čo nedal ti. Ukážem ti ten svet, ktorý si chcela. Dokážem, ako aj malo je veľa. Daj mi len čas, aby si pochopila, že ja sa to... Čo si tak chcela? No, tak ruku mi chyť, všetko sa zmení. To sme my, tie a ja patríme k sebe, keď budú vraviť, že nie sme si súdení. Niekto ako kráľ. Poznáš tú tvár. Už nevie sám, čo by si prial. Plný má snáď. Nikto sa kráľa nechce báť, sám nevie plakať, či sa smiať. Aj ty mu Bye.
sa kráľa nechce báť, sám nevie plakať, či sa smiať. Aj ty mu tisíckrát. Ratata, hej, hraj, srdcom hraj, mu len hraj. Hraj, Ivan, hraj, mu len hraj. Hraj, srdcom hraj, mu len hraj. Hraj, nech myslí, že má. IMT Smile naživo vo Fan Rádiu. Skvelé, nesmierne sa tešíme z toho, priatelia. Máme za sebou ďalšiu kyticu nádherných piesní. A budeme rozšafní. Zajtra sú Vianoce, priatelia. A vy nás sledujete inak aj na Fan Rádiovskom YouTube. Áno. A počúvate naživo vo Fan Rádiu. A túto pesničku poslednú Saifa bral celý čas osobne. Stále mám pocit, že sa spieva jemu. A stále sa zdravil. Dobrý večer, to som ja. Áno, áno, prichádza niekto ako kráľ. Áno, dobrý večer. Dobrý večer. Ale nikto si to nevšimol. Stále všetky oči boli na Ivanovi a teraz aj my sa na ňo pozeráme a snažíme sa kontaktovať prekvapený. Toto je rozhovor, Ivan. Ja to je rozhovor, okej. Okay, či nedáme trošku, lebo vieme, že Vianoce sú určite špeciálne pre každú kapelu, ale pre IMT Smile sú špeciálne aj tým, že vy vždy máte také tie vianočné koncerty Bratislava, Košice, tešíte tam ľudí. Tento rok je to trošku v takej okresanej verzii, je to vo Fan Rádiu, ale je to... Je ale to sú trošku, tu aj ľudia, no, z Košíc, aj z Bratislavy. Tak, trošku máličko okresané, ale náladovo aj pocitovo mám pocit, že celá kapela súzvučí tak, že idete na, ako sa vraví, plné gule. Nálada je dobrá. Nálada je dobrá. Proste, nálada funguje a jasné, je to, jemte s malé vianočné koncerty, už pred nejakým časom sme prišli s takou ideou s mojim bratom Mirkom a ukázalo sa, že ten vianočný koncert je proste vždy niečím špeciálny. My sme si to, predtým, keď sme to nezažili, až tak sme to celkom nevnímali, ale zrazu sme si uvedomili, že tá emócia, ktorá vzniká na Vianoce, na koncertoch, je ako keby taká nejaká, jak by som to povedal, ľudia sú takí trošku rozmeknutí. Sú trošku jednejší. Nie nadarmo sa hovorí, vianočný čas je Christmas time. Neviem, kde sa to úplne hovorí, ale teraz sme to počuli, môžeme si to zapamätať. A ja si myslím, že ty máš tú emóciu... Si za jeden stôl. Že... No! Pamätáš si ten song? Vianočný je to... čas je Christmas time. Všetci sadneme si za jeden stôl. Spolu bude nám fajn. Fajn. Ja tak. Sorry, ja viem len refrén, lebo to je... Počkaj, to je... Som mal pocit, že... Chvíľu som mal pocit, že ti to pôjde. Hej, ale no, nie. Chvíľu ten prvý tón bol taký, ne, že... Ivan. Počkej, Ivan, že darmo. Že to bolo. To prvýkrát si to nezažil. Ja som si myslel, že akože si doma skúšal, že... Nepozeraj sa na mňa tými očami, že túžiš... aby som niečo vedel. My no. Tu máme pre teba nástroj ináč. Prepáčte, môžem taký, sa opýtať? Ja som rozmýšľal, že čo keby sme museli Saifovi taký nástroj, čo by predsa len, ako počul som ho niekedy aj spievať o vysielaní, aj ako rytmicky, a hovorím, že také niečo, čo by úplne, že dal a vôbec nepokazí. Čo to je, vyvolávač dažďa? Pozri, toto? Pozri. On vám to rozladí? Nie, to nejako nepokazí. To sa, ja, príde, to bude len... falošné o chvíľu, vidíš. Počkej, hop, sorry. Tam je tá rýža vnútri.
No len kedy to musíš ako spraviť? To hoci kedy? Zas to ty vieš vycítiť. Ty vieš. Počkaj, ak idete hrať kedy, nejakú peknú pesničku... Čo máš nepovedať? Ak idete hrať peknú pesničku, tak nie, nechcem vám to naozaj vôbec kaziť. Ja len som tak použil, nič, ja už som len použil ten text, lebo to je pre mňa akože... To je Kamil Petraj at his best. Vieš? Dobre, ja sa potom... Nie, ja som ja vôbec nechytila, že kde sme, ani že čo to je za pesničku. Ja sa ospravedlňujem, som úplne stratená v tomto. Nie som vôbec v pohode, ale dovzdelám sa. Ja si myslím, že tá atmosféra je to je preto, že Ivan je taký vianočne naladený kvôli tej výzdobe. Ja si myslím, že to na neho vplýva. Že asi áno, asi áno. Z toho takýto stav. Ale vy máte vianočnú pesničku. A ideme ju hrať? Nejdeme ju hrať, ale nebudeme sa mať už potom kedy veľmi o tom rozprávať. A že urobiť vianočnú pesničku je asi akože celkom výzva, lebo už všetko bolo použité, už rolničky, už snehuliaci, všetky vločky. A vy ste urobili, aj tak sa vám podarilo urobiť inú, že ako ste k tomu potom pristupovali, keď ste tvorili tú vianočnú skladbu? Ten príbeh, keby som úplne mal byť úplne úprimný, je trošku taký zložitejší, ten až tak nechcem celkom o ňom hovoriť. My vieme s Mírom, ale podstatné je, že vlastne vznikla pieseň. Ako... A veľmi podstatné je ten text, ktorý vlastne Vlado Kraus napísal. Bez toho textu, bez tých jeho slov, ktoré sú vianočné, ale sú tak inak vianočné. Ako mne veľmi blízke, ale ako vlastne ten text podľa mňa urobil tú pieseň takú, ako je. Akože v akej vianočnej pesničke sú kryštály soli? No v žiadnej. Vieš, v žiadnej, že to je tak originálne niečo, že... A soľ, pritom tá poľská soľ je na štedrovečernom stole. Chodníku. Stole. Vieš, proste soľ dáva zmysel aj na Vianoce. Je to veľmi pekné. Ja som to vnímala tak, že aby sa ľudia nešmíkali. OK, tak ja som to úplne inak poňala, ale stále mám tú istú vianočnú atmosféru. Táto skladba dnes zaznie. Povedzme si, želáme si. Áno, prosím. Ale nie teraz. Ako, však môžeme ju zahrať aj teraz, nie. Skôr sme mysleli, že ako na finish. Záver. No. Daj normálne tú dramaturgiu, ktorú máte, my vás teraz necháme. Vy stále počúvate Fanrádio, sledujete aj Fanrádiovský YouTube, pretože to všetko pre nás Boris tiež natočil, aby to bolo naozaj veľmi pekné. Pokračuje IMT Smile, prosím. Milá Adela. Čo? Milý Saifa. Čo? Fan Rádio, toto je Exotika!
vianočné. Ešte nie, ešte nie. S tebou svoja, keď je slnko, keď je zima, ty si moja domovina, hej, hej,
sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa letom, zimou. Hej, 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 sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa, zvoň, zvoň, zvoň. Láska moja, kraj môj drahý, tu sme boli chlapci malí, raz ma nájdeš pod tou hlinou, letia vtáci nad krajinou. Hej, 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 sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa letom, zimou. Hej, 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 sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa, zvoň, zvoň, zvoň. Live teda, to je aj upozornenie aj pre Saifu, aj pre vás všetkých, ktorí počúvate koncert IMT Smile a my sa teraz vlastne tak otáčame, pretože toto je náš posledný vstup, ale tak tento koncert sa ešte nekončí. Nie, pretože nás čaká tá najúžasnejšia vianočná pesnička. Ak ste doteraz do konca Fun Life 23. decembra nemali ešte vianočnú náladu a neboli ste infikovaní tým vianočným krásnym vírusom, tak teraz to konečne prichádza, pretože posledná pesnička IMT Smile bude samozrejme tá najvianočnejšia. Áno, áno, najlepšiu metaforu. No, ja viem, ja viem. Ale ako ja to chápem. Hej, hej, hej. Absolutne, ja si myslím, že toto je nákazlivé. Ja som normálne, ja neviem, či som dobrý inak divák koncertov, pretože ja sa na IMT Smile pozerám normálne ako na úkaz, že kúkám na jeden nástroj, na druhý, ako Ivan tancuje, ako sa hýbe, ako to celé žije a len tak introvertne na to zízam, takže takýto zážitok sme mali my a vy ho môžete mať vďaka YouTube a teraz vám už naozaj želáme asi že pekné Vianoce. No, šťastné a veselé a užite si to v blízkosti, v takej, akej môžete byť k svojim blízkym. Do dvoch metrov. Tak a pevne verím, že rok 2021, ktorý potom samozrejme raz nastane, takže že bude taký o čosi príjemnejší ako ten rok 2020 a užijeme si oveľa viac takých tých veľkých naozajstných koncertov, pretože či sa vám to páči alebo nie, IMT Smile dokážu vypredať aj fanrádiovské štúdio. Určite. Presne tak. Je to ďakujeme tak? Vám, chalani. Ďakujeme, ste ďakujeme, úžasný. Ste úplne úžasní. Takže poďme na tú vianočnú pesničku, poďme na tie kryštály soli, poďme sa milovať. Poďme, Ivan, prosím. Poďme proste trošku vianočnej atmosféry do tejto krásnej relácie dať. Ďakujeme. Ďakujeme, ahoj. Ahoj. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Ja. Áno, je to tu, blíži sa to. Ten krásny čas Vianoc. Daj mi trošku atmosféru, prosím ťa. To som chcel počuť. Raz.
Vianoce končilo minulé storočie. Vlhký a studený podnájom ohrievali sme sa navzájom. Žiarivé sviečky a chuť vína, tak živo sa na to spomína. Úsmevy, dotyky a objatia dali sa ani porátať. Najkrajšie Vianoce, kryštály soli, sneží a svieti, zvoní v nás. Najkrajšie Vianoce, aké tu boli, a každým rokom sú krajšie zas. Pamätáš sa na tie Vianoce, na stole tropické ovoce. Krajina natretá na bielo a bosky nielen pod bimelom. Modlitby, štedrá večera, čudný tvor z taniera pozera. Koledy stokrát obohrané, vzala si so sebou do vane. Najkrajšie Vianoce, kryštály soli, sneží a svieti, zvoní v nás. Najkrajšie Vianoce, aké tu boli, a každým rokom sú krajšie zas. Kryštály soli, sneží a svieti, zvoní v nás. Najkrajšie Vianoce, aké tu boli, a každým rokom sú krajšie zas. A spievame všetci! Najkrajšie Vianoce, kryštály soli, sneží a svieti, zvoní v nás. Najkrajšie Vianoce, aké tu boli, a každým rokom sú Jesus. Šťastné a veselé Vianoce vám praje IMT Smile. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme Fan Rádio. Ďakujeme všetci, čo ste nás počúvali. Fan Rádio. Šťastný a veselý.